Ako sa máte? No, je to tá misia, na ktorú som sa dal pred tými 2 rokmi, 2,5 rokom, nie je jednoduchá. Je to misia, na ktorú nebolo jednoduché sa rozhodnúť ísť, ale vidím, že už prináša nejaké ovocie. Už vidíme nejaké ovocie a možno ešte nie v tých výsledkoch, lebo tie som ani nikdy nesľuboval, keď som išiel do pozície prezidenta. Sľuboval som, že ten zväz zastabilizujem a nastavím do rozvoja. Ale verím v tom, že stále viac a viac ľudí sa pripája k tej práci, ktorú robíme, a vyzerá, že už sa začínajú objavovať aj plody tej práce tých ľudí. Vy sa máte naozaj dobrý pocit, lebo tie výstupy nie sú dobré v poslednom čase. Teda dajme si hranicu majstrovstva sveta U20. Mm-hmm. Nemyslím si, že ste, keď nie manažersky, minimálne ľudsky to znášali dobre, lebo napísali ste ten blog, čiže mm-hmm. asi vás niečo vyprovokovalo. Mm-hmm. Neviem, že či sa dá vlastne všetko hokejové hnutie posudzovať len podľa tejto jednej udalosti okolo reprezentácie do 20 rokov. Hokej je širšia oblasť a ten zväz sme nenašli, hlavne zväz sme nenašli v dobrej kondícii, čiže to bolo potrebné prv stabilizovať tú finančnú situáciu zväzu, potom bolo potrebné ďalej naštartovať ľudí a nastaviť trošku do inej kultúry to fungovanie zväzu. A dneska sme vo fáze, kedy pracujeme na tom, aby sme zmenili fungovanie hlavne klubov. Vytvorili sme štruktúru inštruktorov, naštartovali sme programy, projekty. Prvýkrát v histórii začíname stavať vlastný štadión. Zainvestovalo sa do mnohých štadiónov aj do starej infraštruktúry. Takže ja sa teším z tohto. To, čo nastalo pri reprezentácii U20, ale nenastalo napríklad pri reprezentácii seniorskej teraz. Nenastáva pri ďalších reprezentáciách, pri dievčatách, ktoré teraz postupili do najvyššej kategórie. Čiže asi sa nedá opraviť všetko naraz. Ale myslím si, že ideme správnym smerom tam, kde chceme, aby ten hokej sa postupne posúval, ale je to na veľmi, veľmi dlhú, akože boj na veľmi dlhú trať. Viete, ale to vystúpenie tých mladých chlapcov, ktorí evidentne boli napumpovaní negatívnymi pocitmi z majstrovstiev sveta, má niečo za sebou a môžeme si myslieť o tom, čo chceme, že to dali von. Asi mali na to dôvod, asi určite to nebolo, že si povedali, dám to von, a predtým to s nikým neriešili. To sa odsúdilo aj zo strany Slovenského zväzu ľadového hokeja, že to nie je správna cesta, ale v roku 2005 alebo pred 2 rokmi bojkoty a sabotovanie v reprezentácii mužov to považovali alebo považoval zväz za normálne. Dokonca vy ste z toho vznikli, takže je tu podľa mňa dosť nepomer. Nie je to nepomer, pretože to, čo bolo, to nebol bojkot hráčov. To bol bojkot bývalých hráčov, ľudí, ktorí už nehrali. Čiže aj keď mnohí pripisujú napríklad Mirovi Šatanovi to, že sa pridal, on priamo nebol signatárom toho, ale podporil, ale už nebol hráčom. Bol osobnosťou, ktorá sa v hokeji pohybovala. Ak by si ktorýkoľvek hráč to, čo chlapci napísali, urobil to isté, povedzme, v klube NHL, tak myslím si, že by to malo oveľa horšie dôsledky a je to skôr to, že... No ale tam to nemusí robiť, tam nemá evidentne také problémy. Tam z tých chlapcov bola cítiť frustrácia. Myslím si, že to bola... Mne je ťažko hodnotiť to, lebo ja si myslím, že či boli frustrovaní. Ja viem presne, čo sa... Lebo potom, keď bola tá tlačová konferencia, sme veľmi veľa komunikovali aj s agentmi, aj s rodičmi hráčov, aj s realizačným tímom. Celý výkonný výbor prebehol za plnej účasti výkonného výboru plus dozornej rady. Čiže bolo tam veľmi veľa otázok na to, čo sa udialo. Čiže my presne vieme, že čo sa udialo na tých majstrovstvách sveta, aj čo sa udialo po nich. Vieme presne, akým spôsobom sa správal realizačný tím a čo mohol robiť možno trošku inač. A vieme, myslím si, že aj povedať, že všetky veci, ktoré boli napísané, boli pravdivé. Takže je to... No ale keby som povedala, že keby tam 50% z toho bolo pravdy, tak asi je tu nejaký problém. Ale myslím si, že my sme doskúsení na to, aby sme tie problémy riešili a budeme ich riešiť. Ja si myslím si, že je veľa čo v slovenskom hokeji opravovať, ale presne vieme čo, ale nemyslím si, že to je na riešenie na širokej verejnosti, ale je to na tom, aby sme zmenili systém. Aby sme zmenili systém v lige, ktorý pripravujeme, aby sme zmenili veci okolo projektu 20, aby sme zmenili možno to aj vytvorenie projektu 18, aby sme umožnili vlastne tými zmenami v lige, aby viacej mladých hráčov hralo v súťažiach,
aby sme možno obmedzili počet cudzincov v našej lige. Čiže to všetko viem a pripravujeme to. Už myslím si, že veľmi dlho a ja nemusím akože hovoriť, lebo všetko to hokejové hnutie vie, že tieto zmeny sa pripravujú, len nedá sa to zmeniť okamžite, lebo musíme mať pre všetky tie kroky aj podporu klubov, podporu ľudí, ktorí sa tomu venujú. A to je oveľa ťažšie niekedy získať, lebo nemôžete urobiť rozhodnutie, keďže to nie je o tom, že ten najväčší rozdiel je v tom, čo som robil povedzme predtým a teraz, že v tej súkromnej firme si viete vybrať ľudí, s ktorými budete pracovať. Keď prídete do hokejového zväzu, tak si neviete vybrať tých ľudí. Tí ľudia sú. A viac menej to zase máte podporu. Predsa len tá skupina chlapcov zlatých, ktorá vás podporila, tak tá sa do dnešného dňa okolo vás točí. Ale celkovo vy, ako ste vyhodnotili napríklad tú tlačovú konferenciu? Mysleli ste si, že bol to šťastný krok tam posadiť aj tých dvoch hráčov, aby sa vyjadrovali po tých majstrovstvách sveta a zapíjali každý gl, ktorý povedia, lebo vyučuje sa aj verbálna, aj neverbálna komunikácia, tá bola úplne jasná. Nehovorím, že to bola príjemná situácia pre chlapcov. Bol to správny krok ich tam posadiť? Je to štandardný krok, ktorý po majstrovstvách sveta, lebo ten blok vyšiel... Tak ale neboli to štandardné majstrovstvá sveta. Prečo? Práve pre tie statusy. Ale tie statusy vznikli ráno, jeden deň predtým. Čiže počas Troch kráľov, kedy ja sa fakt priznám, že ľudia rovnakého zmyšľania ako ja robia iné veci, ako čítajú statusy. No tak zase nechajme vieru, to je naozaj každého vec. Ale sú... jednoduchá otázka, ako bolo to podľa vás šťastné, alebo sa z toho poučíte? Ale ja sa... krízových situáciách. Takto. Vezmite si, že o týždeň na to prišli dievčatá z majstrovstiev sveta 18-ročných. Taktiež tam sedel tréner a sedeli tam hráčky. Ak si vezmete aj históriu predtým, stále je to o trénerovi a o hráčkach, alebo o hráčoch, ktorí prídu, keď sa prichádza z nejakej medzinárodnej udalosti. To bola štandardná tlačová konferencia. Potom tá tlačová konferencia, ktorú sme mali už potom s Mirom Šatanom, to už nebola štandardná tlačová konferencia, lebo sme sa venovali tej téme, ktorá vznikla na tej tlačovej konferencii po otázkach novinárov. Čiže ja nevidím v tom problém, že by tá tlačová konferencia nemala byť a že tí chlapci tam nemali byť. Oni aj potom, keď už boli otázky, čo sa týka trénera, tak sa zdvihli, odišli a boli tam priamo otázky. Čiže neboli to bariérou medzi novinármi a trénerom. Takže nemyslím si, že to bolo príjemné. Určite to nebola príjemná tlačová konferencia. Ale tiež si myslím, že tým chlapcom to možno dalo iný pohľad na mnohé veci. Zachovali sa tak, ako sa mali zachovať. Myslím si, že môžu byť na nich rodičia hrdí na to, ako sa zachovali tí chlapi na tlačovej konferencii. A možno, že sa snažíme trošku, akože, či mali tam byť. Viete, moja generácia, keď som mal 18 rokov, tak sme boli na námestiach, spali sme na internáte, v aule a nevedeli sme, či pri nás nebudú policajti, lebo to boli 89. rok. Vtedy sa nikto nepýtal 18-ročných ľudí, že či sa niečoho boja. Takže je to otázka, že čo chceme z tej generácie urobiť a možno práve to, že sme boli vystavení možno nejakým krízovým situáciám, pomohlo tomu, že dneska sme takí, akí sme. A naozaj si myslíte, že napríklad tie problémy v hokeji, ktoré oni pomenovali teraz, vyriešite iba tréningami komunikácie mladých hokejistov, lebo Miro Šatan hovoril hlavne o tom, ale to asi nie je iba o komunikácii, lebo vy ste tých chlapcov ako zve školili už aj predtým, dokonca ten istý človek, ktorý ich asi bude školiť aj teraz, aj keď externista. Ale asi to nie je iba o komunikácii. Nie, viete, peniaze, finančnú stabilizáciu to viete urobiť rýchlo. Ale zmenu kultúry neurobíte tak veľmi rýchlo. My na tej zmene kultúry pracujeme. To, prečo je tu Craig Ramsey a prečo napríklad Váčku nepočujete takéto informácie, je už aj dôvod toho, že proste keď chlapci prídu aj na sústre, aj teraz sú vlastne tu pred Kaflan Cupom a vidíte ten rešpekt, ktorý majú k tomu trénerovi, akým spôsobom komunikujú. A videli ste aj možno ten rešpekt, ktorý bol možno k Javorčíkovi a proste tie vyjadrenia na tých majstrovstvách sveta. My sme sa nastúpili na tú cestu tej zmeny tej kultúry práve tým, že sme doniesli zahraničných ľudí, aby tú kultúru nie úplne zmenili, ale možno implementovali niektoré veci, ktoré sú typické pre Slovensko, aby sme možno sa niekam posunuli. Ako veľmi drahí sú tí zahraniční experti pre zväz? Koľko zväz na nich míňa peniazy? Myslím si, že je to veľmi dobrá cena za tú hodnotu, ktorú prinášajú. V 10 000? Myslím si, že u Craiga Ramseyho to je a myslím, že to bolo aj prezentované nejakých do
niekde tesne na 10 000 je to. Mesačne, hej. Áno. A UK je tam, to je menej, takže to presne vám teraz nepoviem. Mesačne menej ako 10 000. Áno, áno, áno. To je. Ale vrátim sa ešte k tej U20-ke, lebo predsa len tam vzniklo ohľadom pána trénera Bokroša strašne veľa rôznych informácií, ale že zatiaľ teda pán tréner Bokroš ostáva, uvažuje sa o tom, či vôbec 20-ka bude, projekt nebude, nahradí sa 18-kou a tak ďalej. Ale je pre vás naozaj dôveryhodný človek, na ktorého napríklad polícia reaguje na otázku, že či ho bude vyšetrovať, kde povedal hovorca prezídia policajného zboru Michal Slivka, že vo všeobecnosti preverujú, operatívne sa zaoberajú so všetkými dostupnými informáciami o prípadoch súvisiacich s trestnou činnosťou a teda aj získanými vlastnou iniciatívou aj z verejných zdrojov. Čiže on vôbec nepoprel otázku, že či ho vyšetrovať budú alebo nebudú. Je to pre vás dôveryhodný človek, aby o ktorom sa teda polícia vlastne vyjadruje, že je možné, že ho bude prešetrovať, že naďalej ostane pri mládeži? Určite, toto je práca pre políciu. Ja som pri tých rozhovoroch, ktoré som mal s rodičmi, a veľmi veľa sa pýtal o tom, že aby som hľadal to, o čom sa hovorí o korupcii. Ja nehovorím, že v slovenskom hokeji nie je korupcia. Ale nenašiel som za celé 2 roky nikoho, kto by prišiel a bol ochotný povedať ako priamo, áno, takto to bolo, toto sa nestalo. No to chápete, nie? Že keď tí rodičia chcú najlepšie pre dieťa, ak sa to deje samozrejme, tak ja by ho zhodil úplne po čiernu zem, áno. Ale takéto veci sa v Čechách stali, že tí rodičia prišli a povedali to. Hej, a nebali sa toho, aby to bolo. Čiže bez toho Čiže ich vyzývate, že naozaj, áno, ak sa to stalo, neurobia to, čo urobili v Čechách. Za mnou, ak nie Mirovi Šatanovi, hovorím, že myslím, že sme ľudia, ktorí nemajú problém s týmito vecami, aby sme rázne zakročili, ak takúto informáciu dostaneme. A ten človek bude ochotný pracovať preto, aby usvedčil takých ľudí, ktorí takéto veci robia. Nebude to mať dopad na budúcnosť nie. Toho mladého? Určite nie. Určite nie. Ako ste mysleli tú hrubú čiaru? V blogu. Myslím si, že veľa vecí, ktoré bavili sme sa tu o tom, akým spôsobom sme reagovali na tej tlačovej konferencii, a myslím si, že je veľa vecí, ktoré by sme mohli povedať a ktoré by sme mohli rozoberať, ale myslím, že nepatria na verejnosť, ale patria skôr na vnútrozväzovú diskusiu. Nie je to o tom, že chceme niečo zakrývať alebo skrývať, lebo my vo vnútri neskrývame nič. Na konferenciách naši členovia majú prístup ku všetkému, čo chcú. Čiže je to skôr o tom, že nie všetko sa musí prepierať na verejnosti, ale niektoré veci sa dajú vyriešiť aj vo vnútri. A my skutočne, alebo tak tí ľudia, čo sú tu dneska, ten kolektív ľudí na zväze, sa snažíme spájať. Snažíme sa dávať ľudí dokopy na to, aby sme ten hokej posunuli. Nie je nás v hokeji veľa. Celé hokejové hnutie má dneska 10 000 členov. A tým pádom je škoda každého jedného, ktorý sa rozbíja a ide možno iným smerom len preto, lebo aby bol iný, aby povedal, že to, čo sa robí, nie je zlé. Že je zlé. Ja si myslím si, že stavať štadióny v základných školách nie je zlé. Stavať akadémie, ktoré sa tu mali roky stavať, nestávajú, tiež nie je zlé. Myslím si, že ak donesieme sem a chceme, aby tu prišiel odborník z NHL, ktorý pomôže zlepšiť to prostredie, to tiež nie je zlé. A myslím si, že aj tí, čo hovoria, že je to zlé, tak vedia, že to nie je zlé, lebo to skúsený človek, ktorý tomu dáva úplne iný rozmer. A tí hráči si to dneska veľmi vážia. Takže je to dôležité. Čo je možno rozdiel v tom, že my strašne veľa teraz komunikujeme s tým našim fínskym odborníkom Jukom Tikajom, ktorý donesol možno ten taký trošku iný rozmer z krajiny, ktorá je podobná ako my počtom obyvateľov. On tu býva teraz, áno, alebo on lieta? On normálne je na Slovensku a každý deň vykonáva toto poradenstvo? Áno, on je každý rok tu každý jeden deň je v práci a pracuje na tom, aby vytvoril, tá jeho ambícia, vytvoril najlepší mládežnícky športový systém na svete. Kto ju vykopal, tú vojnovú sekeru, podľa vás? To hnutie nebolo v dobrom stave. Celkovo to hokejové hnutie. Lebo ak niekto hovorí, že bolo a že niečo zlatí chlapci rozbili, tak nech si prejde zimné štadióny, v akom sú stave. Nech vidí výsledky reprezentácie, v akom boli stave. Nech si prejde, povedzme, to, čo sa v kluboch dialo, aká je úroveň vzdelávania trénerov, ako boli vzdelávaní. A ten rozpor musel prísť. Ten rozpor v tom hnutí musel prísť, pretože ono neexistovala iná cesta zmeny. No,
viem, že aj veľmi voči pánovi Nemečkovi tá vojna, všetko však vlastne to, čo bolo, ste to vznikli. Akože viac menej tá vojnová sekera tam niekde vznikala pred voľbou nového prezidenta. Stali ste sa ním vy, ale napríklad, keď už sme pri ňom, tak on je vlastne stále tu ako vrchný manažér projektu Majstrovstiev sveta, tak on tu bude dokedy teda, lebo predtým sa hovorilo aj z úst zlatých chlapcov, že on je brzda rozvoja hokeja, ale tak stále je tu, lebo manažer zasa majstrovstva sveta. Tak viete, sú to také jasne nedotiahnuté veci všetko smerom od vás a vašich poradcov? Nie sú, práve že to spájame. Snažíme sa spájať a využívať tých ľudí v hokeji, ktorí, ale aby robili to, na čo majú a nie na to, na čo nemajú. Čiže Igor Nemeček, je to aktivita. Majstrovstvá sveta sú majstrovstvá IHF. Čiže majú čo do toho povedať a bola to jedna z vecí, ktorou prišli na rokovanie, keď sme nastúpili. Podmienka, vyslovenie, že oni. Vedel robiť on, ktorý to robil. Ktorý to robil. Igor Nemeček má zmluvu do konca majstrovstiev sveta. On dneska nemá žiadne aktívne právomoci ani žiadny vplyv v slovenskom hokeji ako takom a na zväze vôbec. Hej. Nemyslíte si, že tá vojnová sekera by sa dala jednoducho zakopať tak, že... Lebo teda nezakopali ste. Či ste už zakopali? Ešte ste ho nezakopali. Môžem sa napiť? Jasne, v pohode. Že by ten zväz prišiel tým všetkým, ospravedlnil sa im verejne asi, a je zakopaná sekera, je to problém? Lebo teda, ja som síce iba žena, dobre, skúsim to, ale vraj chlapi teda toto robia, že sa aj vedia ospravedlniť. Myslím, že ja nemám problém s ospravedlnením. Ja som sa ospravedlnil za to, ak som urobil chybu aj v priamom televíznom prenose diskusii so Zdenom Cigerom. Ospravedlnil som sa za to, že som novinárovi povedal niečo, čo som nemal povedať. A neospravedlnil som sa za to, čo som robil predtým, pretože si myslím si, že som nerobil nič zlé. Veľakrát bolo použité slovo, že sabotáž pred majstrovstvami sveta. Ešte keď Zdeno Ciger trénoval. Zdeno Ciger ja považujem stále a vážim si ho ako dlhoročného priateľa, suseda. Ale už nie je evidentne, lebo ste použili to slovo bol. Je tam nejaký problém? No je tam problém, ktorý vznikol na základe toho, ale vznikol na základe možno zlej komunikácie a toho, čo boli sme rodiny priatelia a naše deti sa spolu hrávali, je to všetko pravda. Ale vzniklo to na základe toho možno nepochopenia. Lebo to, čo som robil, to nebola sabotáž. To bolo zatváranie všetkých tých dier, ktoré boli v tej lodi, aby tie peniaze odtiaľ neunikali. A ono sa to možno zdalo, že keď vyhodíte niekoho, kadiaľ unikajú, takže to je niečo, čo robiť. Ale vy nemáte inú možnosť ako manažer, len tie diery poupchávať. A možno sa z druhej strany tej športovej potom chápe, že niekto chce nás urobiť to, aby tam tí ľudia neboli. Ale keď vy viete, že proste to sú tie diery, ktoré v tej lodi vám tú loď potápajú, tak ich potrebujete zavrieť. No a to sa dialo, lebo my sme nerobili sabotáž. S tým Zdeno nič nemal spoločné? Nie. Ako s tými vecami tam ale odchádzali ľudia z jeho tímu, ktoré sme mali pocit, že sú tie diery. Ale a nemohli sme s tým bahnom bol nakoniec poliatý, aspoň takto cíti Zdeno do dnešného dňa, tak asi tam tá komunikácia z vašej strany možno nebola úplne ideálna, neviem. Ospravedlnil som sa za to, že som večer po zápase, myslím, že to bolo s Ruskom, nie do televízie, ale novinárovi, povedal na otázku, či budem podporovať Zena ďalej. Odpovedal iba, že asi je jasné, že potom výsledku, aký to bol, pred posledným zápasom v tej skupine, som povedal, že to je asi nie, keď vidíš, akým spôsobom to funguje. Takže ja som to nepovedal do médií. Povedal som to len tomu novináru a nemal som to povedať ani jemu. Mal som urobiť to, že mal zasadnúť výkonný výbor, mal sa dohodnúť a potom malo byť rozhodnutie. To bolo to, za čo som sa ospravedlnil a podal ruku. Navrhol podanie ruky. Ale to ostatné nemyslím si, lebo som robil len svoju prácu, ktorú som mal robiť. Nemám si prečo brať, akože ani ospravedlňovať za to. A dneska to ešte výsledky aj potvrdzujú. Lebo dneska ten zväz je z tej straty v dobrej kondícii, má dôveru partnerov, ľudia sa pripájajú k tej práci a ja ten blog bol napísaný k tomu, aby sa pripojili aj oni. Aby pomáhali tomu hokeju, lebo oni ho majú radi. Oni ho majú takisto radi, ako tí ľudia tu na. Hej? Koľko ste do toho dali súkromných peniazy? Vychádzam z blogu. Poďte sa, ja som dlhé roky sponzor športu bol ako manažer. Čiže podporovali sme Good Angels v Košici a podporovali sme hokej. Čiže tých peniazí som do toho dal strašne veľa. Súkromných alebo firemných? Nie, firemných, ale to sú peniazy, ktoré musíte zarobiť. To si niekto myslí, že ano? Vám padnú z neba. Preto sa pýtam, že teraz hovoríte o súkromných. Ale... Áno, a to, čo bolo tu, nebolo iné riešenie.
My sme o tom nerozprávali, pretože sme nemohli o tom rozprávať verejne, lebo by tá dôvera bola ešte horšia, ako bola. My sme to chceli opraviť, takže nebudete rozprávať o tom, že ste v polmiliónovej strate a že nemáte z čoho zaplatiť. Takže vlastne som tie peniaze vložil dovnútra. Nevložil som ich s nejakým za účelom, že budem na nich zarábať alebo niečo. Ja som tie peniaze požičal. Nie sú tie peniaze, že sú vložené. Ale v tom logu to nebolo úplne vysvetlené. Čiže vy ste ich požičali. Lebo hneď moja druhá otázka bola, že či si prišli domov a povedali si manželke, ako miláčik, ja ti teraz zoberiem 450 000 eur z nášho súkromného rozpočtu a dám to na rozvoj hokeja. Nebolo potrebné. Napriek tomu, že vy nefigurujete medzi 100 najbohatšími ľuďmi Československa. Takže v tom logu to nebolo jasne povedané. Čiže ste ich požičali. A ako si vyberiete, prosím, pekne? Oni sú už vybraté. Čiže už to, čo ste hovorili, že ste stabilizovali, už ste peniaze aj zobrali. Áno. Bezúročne. Naozaj vychádzam z verejných zdrojov. Uh-huh. To, čo bolo, že jedna babka povedala, alebo čítala som na internete, to som povedala, ale ja som sa na vás pozerala a napríklad našla som aj takúto rámcovú zmluvu a v tej rámcovej zmluve je pán Petrovaj, ktorý je váš bývalý člen predstavenstva v NESE, a on má strašne veľké biznisy s hokejom cez túto firmu. Mm-hmm. A naozaj musíte uznať, že keď to človek vidí, tak proste to podozrenie tam je. Mm-hmm. V pohode. Tá firma tu bola dávno, dávno predtým. Ako som tu prišiel ja? No hej, len ona teraz robí najväčší biznis, odkedy ste tu vy. Nie. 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 Hej. Tu nehovoríme ani o 10 000, ani hej, o 100 000. Na tomto papieri iba jednom jedinom je 1 696 100. 1 696 100. Čo tam je? V rámci... Jaj, dobre. OK, čiže... To, čo tá firma, ktorú hovoríte, ja som vo svojom živote pracoval s desiatkami ľudí. Hej? Čiže keď si zoberiete, že zoznám za tých 25 rokov, s ktorými ľuďmi som bol, tak je to obrovské množstvo ľudí, s ktorými som fungoval. Hovoríte priamo o firme Stengel, ktorá je tu, ja neviem, možno 10-15 rokov, pôsobí v športe všeobecne od, ja neviem, ani odkoľky, to sa musíte asi spýtať ich, kde prevádzkuje mnoho systémov aj v športe, v iných športových zväzoch. Takže toto je to, čo som tu našiel a samozrejme nehovorím, že nepoznám akože Andreja Petrova, akéže bol môj bývalý kolega, ale myslím, že to nemalo žiadny vplyv na to, aby mali tú robotu ako takú, keďže tu pôsobili už predtým. Dobre, takže vy si teraz vybrali tie peniaze. Zväzam už nič nie je dlžný, zastabilizovali ste zväz. A vy teraz aj tak domov neprinesiete manželke ani korunu? Mm-mm. Vy ste tak bohatý človek, že nemusíte? Ja som áno, stále som zamestnaný v NESE. Ja stále pracujem pre NES. Čiže... Ja som tu na dobrovoľník. Uh-huh. A čiže vy dostávate plat z NESu, lebo viete, v tom blogu to nebolo úplne jasne napísané. A vy ste to tak napísali, že vás vlastne začali lutovať, že pomaličky nemáte čo jesť, viete, ale... aby to bolo jasne vysvetlené. Ja som dobrovoľník, mám tu dobrovoľníckú zmluvu, nepoužívam žiadne veci, ktoré sú akože vo zväze. A žiadni kamaráti z toho vaši nemajú prospech nič? Nie. A NES s tým nemá nič spoločné? Nie. Pán Petrová je náhoda, ktorú ste tu ako našli a je to váš bývalý člen predstavenstva, hej? Ja len sa pýtam na tie reakcie, ktoré aj vyvolal ten blog ohľadom možno týchto vecí. Ja som si potom sadla, našla som tam toto meno, čiže ale nečudujete sa mi ani nikomu, nie. Kto si to všimol, že len... môže to pôsobiť ako konflikt záujmov a vynášanie peniazy cez zákazky cez väz von. Nič. Vysvetlím to na inom, lebo ono je to, súhlasím s vami, mohlo by to takto pôsobiť. Ale pozrite si na jednu vec, že zväz fungoval niekde v režime nejakých 7 miliónov eur, ktoré tu boli ako balík a za tie 2 roky sa výrazným spôsobom navýšili jedna komerčné príjmy toho zväzu, čiže aj príchod peňazí z nových partnerov, hlavne z komerčnej sféry. A nehovorím, že sa nezvýšil aj štátny príspevok, ktorý sa zvýšil vlastne tým, že bolo zadefinované presné percento, ktoré zo štátu prichádza na zväz a ktoré sa nejakým spôsobom akože nastavilo k tomu, aby ten zväz bol stabilizovaný.
ale my sme sa z niekde zo 7 miliónov posunuli na 17. Hej? Čiže ten príjem peňazí, čiže neviem, aký zmysel by mal odnášať tie peniaze odtiaľ. Ten zväz a ten hokej má oveľa viacej peňazí, ako mal predtým. Je hokej, ak nehovoríme priamo o výkone na ľade a fanúšikov a atmosfére, v prvom rade o peniazoch, lebo aj myslenie môžete mať správne, ale keď nemáte peniaze, tak čo si mu robíte? Je o správnom využití peňazí. Peňazí sú všade. Sú všade naokolo. Hej. Lebo viete, že keď máte dobrý nápad, dokážete ho realizovať, tak ho aj speňažíte. Nikdy som nepracoval na základe toho, že som chcel mať peniaze. Vždy som vedel, že keď urobíte dobrú prácu, tie peniaze prídu na konci.